Poďme si teda dokončiť našu úžasnú rovnicu, hej, ktorou dokážeme vypočítať výšku H. Mali sme teda rovnicu paraboli. Hej, rovnica paraboly je teda x na druhú sa rovná 2 krát g krát z minus z 0 a lomené omega na druhu. Hej, a toto my chceme pre našu nádobu. Hej, naša nádoba vyzerá takto, naša parabola vyzerá takto a poznáme, že tá maximálna výška ktorú chceme vypočítať, je H, hej, H. -čko. A takisto samozrejme, tá maximálna výška sa vlastne nachádza na bode R, hej, čiže R, čo je maximálny polomer. My dosadíme tieto dva, čiže za X dosadíme R a za Z dosadíme H, hej, takže poďme sa pozrieť na to. Získame tam rovnicu R na druhú, sa rovná 2G, H minus Z0 lomené omega na druhú. No dobre, toto stále nevieme vypočítať H, hej? Lebo máme neznáme Z0. Takže my potrebujeme vypočítať nejakým spôsobom toto Z0. Hej, A poďme vypočítať Z0. Z0 sa počíta tak, že my použijeme jedno pravidlo. Pravidlo, že objem, objem sa nemení. Objem je konštantný, konštantný a uvidíte konštantný a poďme sa pozrieť, hej, takže tu máme vľavo tú našu nádobu, ešte predtým ako sme začali točiť. Tu máme výšku H, hej? A tu máme samozrejme nejaký uzatvorený objem, hej? Tu máme tú vodu. A ten objem uzatvorený je samozrejme pi r na druhu krát H, kde tu máme teda zadefinovaný polomer R, hej a toto musí byť úplne rovnaké ako, ako vlastne sú tá voda ktorá je uzatvorená v tej, v, tej, v tej parabole, alebo teda paraboloide keď to je 3D, takže keď to nakreslím, cca takto, hej tak táto voda musí byť rovnaká hej, táto rovnaká musí byť rovnaká No a máme takú dilemu, že tento tvar nevieme vypočítať, nevieme, je to celkom komplikované, tak si to vypočítame trošku inak, hej. Takže si to vypočítame tak, že my si vyjadríme celý objem, hej, ak by som to vyšrafoval, my dáme celý objem ako taký, hej, celý objem, takže volajme to teda, neviem, V celý, a my musíme odrátať z toho tú parabolu. Hej, čiže v mod teraz uh, dám tam takúto. A my odrátame túto. Hej, my odrátame túto. A získame vlastne ten zvýšok. Takže minus V para. Hej, by to takto vyšlo. Poďme si vyjadriť V celý. Výška. Výšku máme tam, že je to veľké H. Čiže práve tu máme tam, je to P. R na druhú krát veľkého a parabola je definovaná máme tam teda takúto máme hĺbku tej, tej paraboly môžem zakotovať hĺbka tej paraboly je zakotovaná ako V a tu máme Z0 takže tento vzorec nejdeme si dokazovať ale je to, to, tá, to tá fialová plocha je jedna polovica krát Pi krát R na druhú, krát V. Výborne. Ešte stále nemáme tam nejako Z0. A to práve využijeme fakt, že vidíme, že to môžeme vyjadriť ako H minus Z0. Hej, toto tu môžeme vyjadriť V sa rovná H minus Z0. A konečne si to teda dosaďme. Toto celé sa musí rovnať. Toto sa musí rovnať tomuto. Takže poďme si to dosadiť. Máme teda PR na druhú H a uvidíte, veľa vecí sa vyčerkne. Toto vám slubujem. PR na druhu veľké H minus jedna polovica PR na druhu a za Včko dosadíme, dám to do žltého, H minus, minus Z0. Hej, Z0. Poďme sa pozrieť, čo sa vyčerkne. Hneď môžete vidieť, že toto celé sa vyčerkne. Vyčerkne, dáme tam červenú vyčiarkne, vyčiarkne, vyčiarkne. Poďme to prepísať. Takže máme H sa rovná H minus jedna polovica H minus Z 0 Hej, výborne. A my si chceme vyjadriť teda... My si chceme teda vyjadriť Hčko a získame tam teda rovnicu, hej, keď si všetko prehodíme na druhú stranu, momentík vyskáme tam, že si to prehodíme na druhú stranu, čiže máme tam jednu polovicu h minus z0 sa rovná h minus malé h He, veľmi, veľmi smiešné haha. a teraz si to ideme roznásobiť, hej, takže tu máme dvojku, hodíme si to na druhú stranu Hej. a získame, že 2 krát H minus malé h sa rovná H minus Z0. Hej A konečne si ideme teda vyjadriť, čo je to Z0. No a teraz po, po, poďme sa pozrieť, hej, o kúštik dozadu, čo, sme, čo si môžeme vyjadriť z tejto, z tejto rovnice tu. Je tam H minus Z0. Je tam H minus Z0 a tu máme tiež h minus z0. Takže poďme si teda, teda vyjadriť ten h minus z0 z tej rovnice paraboly. Takže si to teda prepíšeme. Takže z rovnice paraboly, keď si vyjadrite toto tu, hej, toto tu, sa vám bude rovnať, hej, a ja môžete si to vyskúšať, ako omega na druhú lomeno 2g krát r na druhú. Hej. A toto nám zostáva, teda toto nám zostáva ako 2 h minus h. A konečne máme vzťah, kde poznáme všetko. A len si musíme vyjadriť h. Takže ideme teda si to vyjadriť. Ja to posunem trošku tu. Takže finálny vzťah, finálny vzťah pre, pre výšku, hej, výšku tej paraboly, para, boli, a toto je naozaj ako výsledná, len potrebujete prakticky tento vzorček, je fakt, že H minus H, hej, videlím to dvoma, hej, táto dvojka pôjde krát 2, získame tam je to omega na druhu lomené 4G krát R na druhu a prehodíme si H, -čko. finálna rovnica, dám tam zelenou, H sa rovná malé H plus omega na druhu lomené 4G R na druhu. A keby ste si to potom dosadili a upravovali, zistíte zistíte fakt, že Z0, Z0 je H mínus minus omega 4G na R na druhú. A ono to je aj pochopiteľné, lebo sme predpokladali, že není tam žiadne trenie a bude to perfektne symetrické. Takže len to vám nakreslím, aby teda to bolo, to bolo úplne, úplne teda jasné. A dáme si takto tu. To, čo sme teraz zistili, tá rovnicu, ktorá nám práve, práve teraz vyplula, hej, že máme takúto, takúto Parabolu. My sme vypočítali tento bod, H, teda bod, teda výška H, pardon, hej, takže tento bod, tento H a máme tam Z0. A čo práve tá rovnica popísala, hej, že ten rozdiel je rovnaký, hej, tam je plusko, tam je minusko. Takže toto tu, toto tu je presne výška ten 4, čo to, čo, čo to teda bolo? Bolo tam omega, toto bolo omega na druhú lomené 4G krát R na druhú. A takisto aj, aj, aj ten spodok bude omega na druhú krát 4G krát R na druhú. Takže je to perfektne symetrické. A konečne poďme si vypočítať nejaké príklady, lebo to bolo veľmi veľa teórie.